Takže zdravím všetkých, moje Náďo a ja vás vítam pri druhom pokračovaní z našej novo vytvorenej série z hry Minecraft a z hry, alebo teda z počítačovej verzie hry Minecraft a dneska, no, je tu druhý diel, keďže ten prvý diel, no, nedá sa povedať, že mal enormný úspech, ale mal celkom úspech a na oslavnom streame, ktorý bol nedávno. Tak ste povedali, že by ste chceli, aby som túto sériu natáčal ďalej, čiže ja som sa rozhodol, že teda budem a jo, je tu druhý diel. V minulom dieli sme si povedali, že zabijem toho Iron Golema a áno, asi už by bol aj na mieste si nájsť nejaké obydlie alebo niečo takému podobnému. Každopádne ja zaskočím. A ideme asi zabiť fakt toho Iron Golema. A ja tak premýšľam, že či si nevezmem tú pec. Aj keď mi bude asi k hovnu, ale neviem, či si ju mám zobrať. A taktiež mi jeden z vás, konkrétne Maty, poradil, že ak zabijem, teda ak chcem dostať saplingy, tak keď ich nešim motikou, tak mám väčšiu šancu, že získam saplingy, čo je dobrá rada. Ak máte viacej takýchto rád, tak mi s nimi pomáhajte, alebo sa tak nimi povedete. Počkať, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, nie zle. Asi odtiaľ ideme preč. A ideme proste takto smerom rovno a možno sa nám konečne za šťastie nájsť nejakú dedinu aj s kovárňou. A problém je v tom ale, že keď sa chcem dostať aj do Netheru, tak budem musieť nájsť tých kovární konkrétne 5. A to bude dosť veľký problém podľa mňa, lebo nájsť samotne vôbec tú jednu je obtiažné, takže nájsť ich 5 bude ultra hardcore. A jo, keďže ja neviem, ako táto verzia presne ešte funguje a ja mám na tlačítku F3 zvýšenie hlasitosti a neviem, ako si to mám zmeniť, tak neviem si zistiť súradnice, na ktorých som, čiže musím to orientovať iba proste podľa toho, jak idem, alebo jak si pamätám, ja neviem. Takže to je tak trošičku k hovnu a ak mi s tým viete nejako poradiť, ako sa to dá nastaviť, lebo ja to v tých nastaveniach neviem nájsť, ja? Tak bolo by super, keďže mi poviete a no, tak asi. Konečne ďalšia dedina. Jo. A čo, že by už tu na asi na 6. pokus bola kováreň? Ne, asi nie. Vyzerá to opäť raz, že nie. Ale kto vie. Aha. Tak tu na nič nebude veľmi. Tu na moje česta. Emeraldy to sa hodí. Zemiaky to sa tiež hodí samozrejme. Chleba a jablko. Tie česty by som mohol teda brať, kurník. Aj keď vlastne ja mi tu k hovnu brať, lebo drevo budem mať, budem ho mať dosť vždycky. Takže vlastne je to trošku jedno, ale aj tak. Pierko, to by sa mohlo hodiť, lebo nájsť takto zvieratá, napríklad ako tie sliepky, krávy, prasatá, je celkom dosť obťažné. Okrem tých dedín teda samozrejme. V tomto dome je čo? To je ten chliev alebo niečo také, že? Aha, nie, tak to je ten dom toho hlučišníka, alebo ako by som ho nazval. Osem hitov, dobre, 8, alebo teda skôr 9 hitov, lebo ešte ten prvý, aby sa na mňa vôbec naštval. 9 hitov mi furt trvá zabiť jedného gola, ale teraz som dostal 5 týchto. 5 dobre. Aha, počkaj, ešte nie je dosť, aha, dobre to, no už, tak. Fúha, páne bože, po 15, no nie po 15, po asi, fúha, asi fakt 4, možno 5 minútach behania a chodenia rovno. Je tu ďalšia mini dedinka. Fúha. Tak to ako nie je veľmi to, čo by som chcel nájsť. Možno, že tu bude niečo zaujímavé. Tak alebo možno ani nie. Hej Bailey. Á, netreba mi Hej Bailey.
No a to je všetko. Jo, takže tu na... Nie, nič. Doslovne nič. Toto je proste prázdna dedina pre mňa. Pre moju existenciu. No tak to je fakt super. O, ale je tam ďalšia. Dobre. Tak poďme vyskúšať šťastie znova, prosím. Nevidím tam. Nič nádejné. Preto si vezmem tento domček, alebo teda ten brewing stand, alebo teda ten varič, aj keď neviem na čo by mi to bolo, ale nemám vlastne tento, jak som, nie fire charge, ale fire blazer, tak, nie fire, ale blazer som myslel. A, aj ten problém pozabíjal tieto. Niečo zaujímavé tu? Nie. Jak vždy. Jak každú dedinu. Ale predávate vy niečo zaujímavé? Aha, ty len gate. Ešte tento jeden by mohol niečo dobre predávať. A predáva... O, leather tunic za 7 emeraldov. Máme... O, dobre. Mám jeden emerald mi treba. A mám leather čiapku. Wow. Dobre, vy čo ma poznáte lepšie, tak viete, že leather čiapku ja asi nechcem. Takže, sorko hra, ale... 6 kože, nemám 6 kože a ty... O, ty mi vieš dať ešte čierny tunik dokonca. V tomto dome, nie, v tomto dome nič nie je. Áno. Tak pôjdeme smerom... Smerom najprv do postele. Počkaj, ja... Ale radšej si dám respawn point niekde inde, alebo teda asi už sa rovno vyspím niekde inde. No, alebo tak, tam si. Tam si, no, zaspí, no, tak. Tak, no. Možno by som si toto mohol zobrať. Ale neviem, že či mi to k niečomu niekedy bude, takže... Dobre, každopádne ideme smerom... Á, tam je ďalšia, výborne! Tak, dobre, tak... Nezaprosím Iron Golema, na to som zabudol. Nevadí, No. Fúha. Á, sakra! Ne. Čo? Á, dobre. To mu ten slime uberal, tak nič. Á! Ešte, že som sa tam... ešte som si sem dal respawn point, lebo ten sprostý slime má na neviem akú diálku, alebo teda výšku skôr dokázal zhodiť a zabiť. Dobre, a čiže... Rak? Čo aj má? Ska? Ale čo toto sú za dediny? Tu je pár domčekov a nič viac. O, konečne mám aspoň... 8 emeraldov už. Ale aj tak, čo toto sú za dediny? Toto nič nie je. Tak asi nájdeme ešte nejakú jednu, ak teda nejaká ešte tu bude. Tak, a zase 1000 rokov, kým sa tu nejaké ide dostanem. No, po asi 4 minútach ďalších hľadania, teda bežania rovno. Je tu ďalšia, pre tento diel asi posledná dedina. Teda je zase tak malá na to, že tu na kovára nikdy nemôže. Ale je to aspoň tento kostol, takže tam urobíme ďalšie outro, asi. No. Akože, nič moc, je tu to, čo vždy skoro, takže nevadí, ale...
Lepšie ako nič. Každopádne no. Toto bude musieť byť záver zase. Dnešného diela. A tentokrát ho urobím tu. No a tak. Čiže... Ak sa vám tento, no, asi taký celkom nudný diel páčil, tak samozrejme nezabudnite dať like a ak máte nejaké rady alebo niečo, čo by ste chceli, aby som zlepšil alebo robil alebo čokoľvek, tak môžete aj napísať nejaký koment a tak no no dajte odber teda, vyšiel ste tu nový, aniči to som asi pravil, like, koment, jak som pravil všetko, takže jo, my sa asi vidíme teda pri nejakom ďalšom videu alebo teda nejakom streame, čiže pri nejakom ďalšom streame, takže zatiaľ asi všetci, čaute!